Čo to je svety? A dneska tu máme takú minisériu, čo budem točiť skoro každý deň, ale neviem, že či to vydám. Bude tá hra sa volá Soccer Star. Je to podobné jak Social Game, keď poznáte. Tak môžeme sa pustiť do toho. Uvidíme, jak to dopadne. Počkaj, náhodne. Dobre, som tento červený name. Samozrejme. Aj takto. OK. Je to na mobily, aj na tablety, aj na počítače, aj na notebooky. Všetko. Teraz som pre zmenu, že nebudem natáčať na počítači, ale teraz budem ako na tablete. Takže toto je program BlueStacks, cez čo to je taký program, čo ti napodobí mobil, tablet a také. Tak, Gmail. Tak, passwordík. Aha, taký nemôžem. OK, taký to môžem. Tak, ideme na to. To je jedno, dáme ho nejaký. Taký to môže byť. Sign up. OK, toto by na dneska stačilo. Iba som vám chcel povedať, že túto minihru budem natáčať. Iba som sa zaregistroval, ale niekedy zajtra. Bude to dlhšie, budeme to hrať, drtiť všetko. Tak, čau.